Tadá! Génius so knižky, v ktorých ilustrácie ožívajú hneď v niekoľkých jazykoch. Stačí zapnúť pero, aktivovať knihu a... Tada! Nechajte deti objaviť viac ako 8000 nahrávok. 7 hovoriacich kníh ponúka moderný spôsob učenia sa a zábavy bez tabletu, mobilu alebo počítača. Tadá! Vypočujte si viac ako 1000 rímov a básničiek. Ja som Vidra, žijem v rieke, ale to vy isto viete. Nájdite odpovede na 3000 otázok, ktoré rozvíjajú matematické, logické a priestorové myslenie. Uhádnite 400 hádanie. Myšky to majú rád? Čo je to? Zahrajte sa až 700 hier. Kde položil otec kľúč od domu? Nájdi ho. Tada knižky pomáhajú rozvíjať intelekt a schopnosť sústrediť sa na riešenie úloh. Knižky sa jednoducho prepínajú zo slovenčiny do angličtiny, nemčiny, francúzštiny, španielčiny, ruštiny alebo do maďarčiny a češtiny. S Tada knižkami si deti hravo rozšíria slovnú zásobu a naučia sa až 1500 slov so správnou výslovnosťou. Na deti čaká množstvo zábavy a hravého učenia. Tada hovoriace knižky. Múdre deti sa v živote nestratia.